Prajem príjemné dopoludne, vážení hostia, vážený pán primátor, starostovia obcí, no najmä milí naši pedagógovia. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala počas výnimočnej udalosti, ako je Deň učiteľov. Umenie žiť, spoznávať slzy nielen vo svojich očiach, pocítiť úsmev nielen na svojich perách, pozerať a vidieť, počúvať a počuť. To je veľmi dôležité poznanie pre prácu pedagóga. Dnes nadišla tá chvíľa, aby sme poďakovali tým, ktorí sa rozhodli venovať svoj profesionálny potenciál, znalosti, ale i srdce práci, ktorá vychováva našu budúcu generáciu. V túto chvíľu pozývam na pódium primátora mesta Krásna nad Kysucou Jozefa Grabu a zároveň ho poprosím aj o slávnostný príhovor. Ďakujem za slovo, vážené pani riaditeľky, vážený pani riaditeľ, vážené pani učiteľky, pani učiteľi, milí zamestnanci, nepedagogicky, vážení kolegovia. Je mi cťou, že dnes vás opäť môžem privítať tu u nás v kultúrnom dome. Nielen zamestnancov našich škôl, ale aj škôl susedných obcí, aby som ja a moji kolegovia vám mohol poďakovať za vašu prácu. Práca učiteľov, učiteľa nie je zamestnanie, je to povolanie a ja verím, že drvivá väčšina je tých, ktorí to berú ako povolanie a poslanie. Keď som išiel tu cez námestie, tak som si spomenul na včerajšok, keď sme asi ste zachytili v televíznych novinách, keď sme tu zapisovali rekord vajíčka veľkonočného upleteného z prútikov, ktorých viac ako 1200 prútikov uplietol náš košikár a pripomenul mi to, že vy keď dostanete to malé dieťa, či už do škôlky alebo do školy, je to ten prútik možno neskrivený, ale aby sme dačo vytvarovali, urobili to, čo spoločnosť potrebuje, je treba veľa námahy a veľa tvarovania. Tak ako ten náš košikár bez klinčeka, bez nejakej pomôcky, či už drotika, len tie prútiky vytvaroval tak, že urobil jedno nádherné veľké vajce a musel 1200 alebo viac prútikov pekne ohnúť. A tá vaša práca sa podobá, že od malička ohýbate, tvarujete, prispôsobujete tí deti, aby sa učili od základu. A možno, že v tom je to povolanie, ktoré nahradzuje iné benefity, že keď príde už do materskej školky dvoj, trojročné dieťa, ktoré učíte v nejakej disciplíne, učite poznávať farby, možno prvé počítanie do 5, do 10 a potom, keď ide do prvého stupňa, keď pani učiteľky a hovoria psychológovia, že vždy si najviac zapamätáme tí učiteľky, ktoré sú prvé, ktoré ich začnete tvarovať, prvé písmenka, počty a potom v druhom stupni už technické veci, matematické a fyzikálne disciplíny, až keď vychádza z brán školy 9, tak 15-ročný puberťák pred bránami dospelosti, zrazu zbadáte, že z toho hrubého kameňa ste predsa vykresali to, čo ste si predzavzali. Viete, hovorí sa, že dieťa je draho kam, ale aj diamant, keď sa vyťaží, tak veľkú hodnotu nemá a závisí až od toho, kto ho chytí do ruky a podľa toho, ako ho vybrúsi, až potom dostáva hodnotu. Vy ste tí, ktorí dostanete toto dieťa do ruky a podľa toho, ako ho za tie roky vychováte, čo mu vštiepite, až potom sa stáva ten diamant. Ja vám preto želám, lebo v poslednom období sa
o školstve veľa hovorí a mám taký dojem, že o školstve už všetci vieme, ako ho riešiť pomaly, jak vo futbale, každý sa o ňom vyzná a každý má zaručené riešenia. Ale vo futbale sa hovorí, že stačí na to, aby bolo mužstvo úspešné, stačí, aby fungoval trojuholník, hráči, trenér a funkcionári alebo vedenie mužstva. V školstve je to oveľa komplikovanejšie a tých faktorov je oveľa viacej. Tam nestačí len trojuholník, tam je mnohouholník a od toho, aby sme mali dobrých žiakov, aby naša spoločnosť sa rozvíjala, je treba okrem dobrých učiteľov, ktorých drví väčšine sú, ktorí sú obetaví a vzdelaní, treba aj dobrý manažment školy, ktorý okrem pedagogického procesu je zabezpečiť aj ďalšie veci, už manažovať technické veci, vybavenosť škôl, projekty a ďalšie. Treba chápavých zriadovateľov, ktorí okrem toho, čo majú prispieť zo zákona, prispievajú ešte dačím najviac a tú školu riadia. Treba štát a zastúpenie ministerstva vnútra, ktoré okrem ekonomických vecí aj metodické a ďalšie dáva. Ale v školstve je potrebné aj, aby boli chápajúci rodičia, ktorí často, aby vedeli, že majú aj oni povinnosti a nielen práva. Lebo sú niektorí rodičia, ktorí vidia len práva svoje a povinnosti učiteľa a nevedia, že majú aj oni povinnosti a učiteľ má dajaké právo. Takže školstvo, aby sa nám rozvíjalo, je treba, aby všetci sme sa spojili a ja dúfam, že budúcnosť bude tá, ktorá pochopíme, že školstvo nie je závislé len od jedného človeka alebo od jedného faktoru, ale že sa musíme všetci preto spojiť. Takže záverom dovolte mi, aby som všetkým vám poďakoval. Poprial vám najmä pevné zdravie a možno pevné nervy. Lebo aj vy, ktorí ste zdraví, pri tej výchove určite tie nervy potrebujete a verte, že určite ja a naši kolegovia vás vieme pochopiť, lebo my, čo robíme s ľuďmi, to vieme pochopiť, čo to je. Takže pevné zdravie, pevné nervy, veľa snahy, veľa žiakov, ktorí sa chcú učiť, veľa chápavých rodičov, ktorí chcú pomáhať a ktorí chcú s vami vychovávať, veľa dobrých zriadovateľov a veľa dobrých ministrov školstva aj do budúcnosti. Prajem všetko dobré. Prejdeme teda k odovzdávaniu ocenení pre pedagógov mesta Krásna nad Kysucou. Ja by som poprosila aj každého oceneného, aby teda najskôr sa nám podpísal do pamätných kníh a potom si prevzal ocenenie. Svoje ocenenie si prevezme Anna Pošteková. Anna Pošteková, narodená 18. novembra 1965 v Čaci. Záujem o prácu s deťmi prejavila hneď po skončení základnej školy, keď svoje kroky nasmerovala do strednej pedagogickej školy v Turčianskych Tepliciach. Dlhých 18 rokov pracovala ako materinka, aby v roku 2002 nastúpila do základnej školy v Krásne nad Kysucou ako učiteľka dejepisu a informatiky. Svojou poctivou prácou, nežistnou pomocou kolegom i žiakom, organizačnými schopnosťami, v neposlednom rade aktívnym prístupom v podávaní projektov rôzneho zamerania s cieľom zlepšiť úroveň materiálno-technického zabezpečenia školy, si vyslúžila nomináciu na post zástupcu riaditeľa k 1.9.2007. Novej pozície sa zhostila veľmi zodpovedne, odborne, pripravila vyučujúcich na elektronické vedenie žiackej knižky, neustále vedie pedagogických zamestnancov k osvojovaniu si kompetencií v oblasti informačno-komunikačných technológií.
Magisterka Pošteková je navrhnutá na ocenenie pri príležitosti Dňa učiteľov nielen za svoje pracovné výsledky, profesnú i metodickú kompetenčnosť, ale i za charakteristické vlastnosti, vďaka ktorým stmeruje pracovný kolektív ako neoddeliteľný článok vedenia školy. Ďakujeme veľmi pekne aj nášmu zvukárovi za hudobnú vložku. Ďalšie ocenenie si prevezme Gabriela Bírová. Narodená 16.8.1977 v Čaci, rodená Krasňanka nastúpila po ukončení Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre v roku 2000 ako učiteľka dejepisu a katechety do základnej školy v Krásnej nad Kysucou. Už od svojich začiatkov sa prejavovala veľmi aktívnou prácou vo viacerých oblastiach. Ako učiteľka dejepisu dosahovala výrazné výsledky tak na okresných, ako aj krajských kolách olympiády z dejepisu, pracuje v komisii pre prípravu a vyhodnotenie okresných kôl olympiády. Ako katechétka aktívne pripravuje žiakov nielen na olympiádu z náboženskej výchovy, ale tiež na prijatie sviatosti prvého svätého príjmania a sviatosti birmovania. Jej srdcovkou a zároveň koničkom je spev. Pripravuje žiakov v rámci speváckého krúžku Doremi, už 18 rokov je vedúca zboru Makabi, prostredníctvom nich reprezentovala rodnú obec nielen na Slovensku, ale tiež na koncertných vystúpeniach v Čechách i v Poľsku. Svoju aktívnu činnosť vysoko hodnotí nielen zamestnávateľ základnej školy, ale tiež občania Krásna nad Kysucou, ktorí ju zvolili v roku 2010 za poslankyňu mestského zastupiteľstva. Vo funkčnom období pracovala nielen ako poslankyňa, ale tiež moderátorka viacerých kultúrnych podujatí organizovaných mestom. Magisterka Gabriela Bírová si zaslúži poctu byť príležitosti Dňa učiteľov ocenená tiež za nežišnosť, empatiu a ľudskosť, tak voči kolegom, ako i žiakom a deťom mesta. Srdečne gratulujeme. Ďalšou ocenenou sa stáva Janka Snohová. Narodená 14. marca 1969 v Čaci. Po skončení gymnázia prejavila záujem študovať na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici, avšak prijatá bola o nejaký piatok neskôr na štúdium primárneho vzdelávania. Za toto rozhodnutie pedagogickej fakulty sa v roku 2002 potešila najskôr základná škola v Kalinove a od roku 2006 základná škola v Krásne nad Kysucou. Pani učiteľka naplno prejavila studnicu nápadov, tvorivosť a empatiu od prvých začiatkov pri deťoch na prvom stupni. Naplno sa oddala najmä rôznym formám výtvarného spracovania do tajov, ktorého zaučajú žiakov našej školy. A že úspešne, o tom svedčia ocenené práce detí Kysuckou knižnicou v Čaci i mestom Krásno nad Kysucou pri príležitosti Dňa mesta.
Rukopis práce pani učiteľky nevidno len pri bezproblémovom prechode jej žiakov na nižšie stredné vzdelávanie, ale tiež v estetickom skrášľovaní priestorov školy. Pani učiteľka doktorka Janka Snohová bola navrhnutá na ocenenie pri Dni učiteľov tak za pedagogické majstrovstvo, odzrkadľujúce sa v každodennej práci, ako aj ochotu pomáhať iným, dobrosrdečnosť a takisto aj jednaní s kolegami, žiakmi, ako aj rodičmi. Ďalšou ocenenou sa stáva pani Anna Šarláková. Do pracovného pomeru učiteľka materskej školy nastúpila v roku 1981. Pracovala v materskej škole v Ušťadnici, Starej Bystrici, v Čací ulici Hálková, Horelici a v Čací Kýčerka. Od roku 1998 pracuje ako učiteľka v materskej škole v Krásne nad Kysucou Lesnícka. Od 1. februára 2006 zastávala funkciu zástupkyne materskej školy a 1. júla 2009 bola menovaná do funkcie riaditeľky. Na tomto poste pracuje dodnes. Aktívne sa zúčastňovala na kontinuálnom inovačnom a aktualizačnom vzdelávaní, ktoré ukončila v roku 2013 prvou atestačnou skúškou. Počas pôsobenia vo funkcii riaditeľka materskej školy si vybudovala rešpekt a uznanie celého kolektívu. Je empatická, kamarátska, má rada humor. Medzi jej záľuby patrí čítanie, prechádzky v prírode. Zamestnaní si potrpí na zodpovednosť, dôkladnosť a poctivo odvedenú prácu nielen u svojich kolegyň, ale snaží sa ísť sama príkladom. No a máme tu aj oceneného muža, Marcela Bogáňa. Marcel Bogáň v Základnej umeleckej škole Krásne nad Kysucou pracuje od roku 2005. Už od začiatku svojho pôsobenia sa stal veľmi obľúbeným a medzi žiakmi žiadaným učiteľom. Jeho prostredníctvom si žiaci osvojujú čaro hry na klasickú, ale i elektrickú gitaru. Aj vďaka jeho pedagogickému vedeniu boli naši žiaci úspešní v talentových skúškach na konzervatóriách. Svojim kolegom je nápomocný pri riešení každého problému. Obetavo zabezpečuje ozvučenie verejných koncertov či iných podujatí organizovaných základnou umeleckou školou. Počas leta ho môžeme vidieť aj na námestí ako člena hudobnej skupiny Torband. I takýmto spôsobom motivuje svojich žiakov k lepším výkonom. Tento potlesk patrí našim oceneným z mesta Krásne nad Kysucou.
túto chvíľu by som chcela poprosiť starostku obce Dunajov, magisterku Miladu Fastákovú, aby taktiež odovzdala pedagógom ocenenia. Za obec Dunajov si svoje ocenenie prevezme magisterka Jarmila Nebeďálová. Úspešne pracovala v školstve ako učiteľka i ako riaditeľka školy od roku 1972, dodnes to znamená 44 rokov. Od roku 2011 pracuje ako riaditeľka v základnej škole s materskou školou Dunajov. Práci obetuje veľa svojho voľného času. Má vynikajúce organizačné schopnosti ako triedna učiteľka, ale aj ako riaditeľka školy. Zaslúžila sa o nový vzhľad základnej školy aj materskej školy mnohými rekonštrukciami. S odpovedným prístupom k pracovným povinnostiam prispieva k dobrému hospodárskému výsledku školy. Jej všeobecný rozhľad, tvorivý a ľudský prístup k žiakom a zamestnancom robia z nej výborného pedagóga a riadiaceho pracovníka. Na vyučovaní i pri mimoškolských aktivitách sa snaží, aby si žiaci vytvorili vzťah k rodnému jazyku. Organizuje rôzne recitačné, čitateľské a spevácke súťaže. Aktívne spolupracuje s rodičmi a širokou verejnosťou. Povedomie školy pozdvihla aj tým, že vytvorila vhodné pracovné prostredie a podmienky pre základnú umeleckú školu. Má zmysel pre zodpovednosť, spoľahlivosť a spravodlivosť, rada pomôže kolegom i žiakom. Svojou profesionalitou a ľudským prístupom si získava rešpekt a úctu. Vážim si jej obetavú, tvorivú a riadiacu prácu, za ktorú jej patrí veľká vďaka. To boli slová starostky obce Dunajov. Ďalšie ocenenie si prevezme Dana Brňáková. Pracuje ako vychovávateľka v školskej družine od roku 1999. Pretože pôvodne vyštudovala zdravotnú školu, venuje sa aj v škole aj aktivitám zameraným na ochranu zdravia a prevenciu chorôb. Realizuje rôzne prednášky a učí deti, ako si chrániť svoje zdravie. Aktívne sa s deťmi podieľa na výtvarných súťažiach. Pri mimoškolských aktivitách sa snaží, aby si deti vytvorili dobrý vzťah ku kultúre a ľudovým tradíciám. Pracuje ako predseda zboru pre občianske záležitosti v obci a s deťmi v školskej družine pripravuje rôzne divadielka, tance, recitačné a spevácke programy pri rôznych príležitostiach, ktoré organizuje pani starostka obce. Je iniciátorkou akcií, ktoré u detí podnecujú výchovu k estetike a tradíciám. Každoročne realizuje veľkonočné a vianočné tvorivé dielne, besiedky a stará sa o estetickú výzdobu školy. Aktívne spolupracuje s materskou školou Dunajov a realizuje pre nich prednášky na tému zdravie a besedy v obecnej knižnici. Veľkým prínosom je aj spolupráca s Domovom sociálnych služieb Synómia zo Žiliny. Zdravé deti sa učia spoznávať zdravotne postihnutých kamarátov. Za svedobitú prácu, ktorú počas odpracovaných rokov na škole odviedla, jej patrí uznanie a poďakovanie. Naši ocenení za obec Dunajov. Teraz by som chcela na pódium pozvať starostu obce Oščanica, inžiniera Máriana Plevku. S
Za obec Oštenica si svoje ocenenie prevezme magisterka Anna Jarabicová, pani učiteľka základnej školy s materskou školou Oštenica. Svoje učiteľské poslanie začala naplňať 1. februára 1980 ako učiteľka slovenčiny a angličtiny v základnej škole Oštenica Nižný Koniec. Na tejto škole pracovala 20 rokov. Keďže angličtina sa do roku 1990 učila na základných školách len ako nepovinný predmet, pôsobila 2 roky ako učiteľka na prvom stupni základnej školy a pracovala tiež ako vychovávateľka v školskej družine. Počas 20 rokov základnej škole Oštenica Nižný Koniec okrem práce učiteľky bola vedúcou predmetovej komisie jazykov, predsedníčkou odbornej organizácie, viedla rôzne záujmové krúžky a pripravovala žiakov na súťaže v anglickom jazyku. Za zmienku stojí úspech jej žiakov, ktoré boli pozvané na Ministerstvo školstva Slovenskej republiky v júni v roku 2000, aby prevzali ocenenie za víťazný projekt z anglického jazyka v celoslovenskej súťaži. Popri práci učiteľka pôsobila 15 rokov ako externá metodička cudzích jazykov pre okres Čadca, kde odovzdávala svoje skúsenosti začínajúcim nekvalifikovaným učiteľom angličtiny. 4 roky pracovala na odbore školstva v Čadci ako zástupkyňa vedúceho. Od februára 2004, kedy boli odbory školstva zrušené do augusta 2010, bola vedúcou školského úradu pre obce Oštenica a Zborov nad Bystricou a pomáhala školám a školským zariadeniam po stránke odbornej i metodickej. V auguste 2010 sa vrátila na svoje prvé pôsobisko a do júna 2015 bola zástupkyňou riaditeľa základnej školy s materskou školou. V súčasnosti je poverenou riaditeľkou tejto školy. So zanietením sa venuje výchove a vzdelávaniu mladej generácie. Svoju prácu vykonáva vždy svedomite a zodpovedne. V plnení svojich povinností ide príkladom svojich kolegov. Pozvať na pódium ďalšieho oceneného magistra Miroslava Mačuhu, riaditeľa základnej školy Oštenica Ústredie. Ukončil štúdium na Vysokej škole pedagogickej v Nitre v júni 1994. Od toho času, teda od septembra 1994, pôsobí ako učiteľ na základnej škole v Oštenici Ústredie. Vyštudoval aprobáciu História, Geografia. Škola vedie geografický krúžok, v ktorom každoročne dosahuje výborné výsledky. Má záujem o šport, niekoľko rokov viedol basketbalový krúžok, športové hry, bibianu, futbal a dnes sa venuje stolnotenisovému krúžku. Pán učiteľ Miroslav Mačuha má kladný vzťah s deťom, spoločne so žiakmi pracuje na rôznych projektoch, absolvuje množstvo historických a geografických exkurzií. Prejavuje záujem o vzdelávanie, ako prvý v kolektíve obhájil druhú atestačnú prácu, absolvoval množstvo akreditovaných vzdelávacích programov z vlastnej iniciatívy za účelom svojho profesijného rozvoja. Patrí medzi tvorivých učiteľov, majstrovský, ovláda didaktiku, má veľmi kladný vzťah k učiteľskému povolaniu, svojim humorom vnáša dobrú pracovnú atmosféru do kolektívu. K jeho pozitívnym vlastnostiam patrí zmysel pre zodpovednosť, pracovná disciplína a ochota pomáhať druhým. Prevezme magisterka Anna Štrbová, zástupkyňa pre prvý stupeň na základnej škole Oštenica Ústredie. V
vyštudovala učiteľstvo pre prvý stupeň základnej školy na Pedagogickej fakulte v Nitre. Do základnej školy Oščadnica v Ústredie nastúpila 1. septembra 1987 ako vychovávateľka v školskej družine a od roku 1990 pôsobila ako učiteľka na prvom stupni, najmä v prvom ročníku. Od roku 1995 do roku 2011 bola vedúcou metodického združenia a od roku 2011 pôsobí vo vedení školy ako zástupkyňa. Vyučuje výtvarnú výchovu na druhom stupni, zapája sa do rôznych výtvarných súťaží, ktoré sú ocenené odbornými porotami a organizátormi, dokonca aj ministrom vnútra. Za svojho pôsobenia viedla rôzne krúžky ako Mladý zdravotník, Šikovné ruky, Športový krúžok, Pohybové hry detí. Veľa svojich obetavých rokov venovala žiakom v prvom ročníku nežistne, trpezlivo a s láskou. Poznatky, skúsenosti, návyky a zručnosti, ktoré odovzdala deťom, vytvárali skutočný ideálny základ vzdelávania žiakov vo vyšších ročníkoch školy. Pani zástupkyňa školy Anna Štrbová je priateľská, spravodlivá, trpezlivá, empatická, so sociálnym cítením, podstatu svojho úsilia vidí vo výchove a vo vytváraní dobrej pracovnej klímy, ktorá vo veľkej miere ovplyvňuje celkové výsledky práce školy, spokojnosť pracovníkov, žiakov, rodičov a celkového prostredia školy. Ďalšou ocenenou sa stáva magisterka Daniela Kučáková, pani učiteľka základnej školy s materskou školou vo Oščadnici. Školstvo pracuje 30 rokov. Jej prvým pôsobiskom bola základná škola vo Oščadnici Ústredí, kde začínala ako vychovávateľka v školskom klube. V základnej škole s materskou školou Oščadnica pracuje od roku 1988. Tu sa tiež takmer 11 rokov venovala deťom v školskom klube detí ako vychovávateľka. V tomto období vyštudovala učiteľstvo na vysokej škole a od roku 1999 pracuje ako kvalifikovaná učiteľka na prvom stupni základnej školy. Za tento čas odovzdala deťom nielen veľmi veľa vedomostí, ale aj kus svojho srdca. Deťom sa s láskou a trpezlivosťou venuje aj mimo vyučovacom čase. Každoročne vedie záujmový krúžok, pripravuje deti na rôzne súťaže, organizuje pre žiakov hodnotné výchovné podujatia v spolupráci s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a Centrom Náruč v Čaci. Dlhé roky je vedúcou metodického združenia 1 a 4 a koordinátorkou prevencie sociálno-patologických javov v škole. Vďaka svojmu prístupu k deťom, zodpovednému plneniu si povinností a spoľahlivosti je oporou pre školu, pre žiakov i rodičov, za čo jej patrí úcta a úprimné poďakovanie. Ocenenie si prevezme pani Milada Kubušová, učiteľka materskej školy Oščadnica a Ústredie. Do školských služieb nastúpila v roku 1976. Najskôr pracovala v materskej škole Oščadnica Nižný Koniec ako učiteľka, neskôr ako riaditeľka. V materskej škole Oščadnica a Ústredie pracovala od roku 1999 ako riaditeľka materskej školy, neskôr po zlúčení so základnou školou ako zástupkyňa riaditeľa školy. V tomto školskom roku zo zdravotných dôvodov odstúpila z funkcie zástupkyne školy. Na škole ostala pracovať ako učiteľka, kde sa venuje práci s najmenšími deťmi. Počas svojho pôsobenia pracovala ako predsedníčka revíznej komisie pri odborovej organizácii. Taktiež sa venovala krúžkovej činnosti.
Zapája sa do nácvikov programov s deťmi pri rôznych príležitostiach. Absolvovala rôzne vzdelávacie podujatia. Svoje dlhoročné vedomosti a skúsenosti odovzdáva praktikantkám z pedagogickej školy a mladším kolegyniam. V kolektíve je veľmi obľúbená. Deti ju majú veľmi radi, pretože sa im s láskou venuje, čo je dôkazom, že táto práca nie je pre ňu len povolaním, ale poslaním. Ďakujeme všetkým oceneným. No a teraz by som chcela pozvať aj starostu obce Zborov nad Bystricou, pána Juraja Hlavatého, aby taktiež odovzdal ocenenia svojim pedagógom. Svoje ocenenie si prevezme pani učiteľka Janka Fojtíková. Janka Fojtíková nastúpila do materskej školy v Zborove nad Bystricou v roku 2012 na pozíciu učiteľky materskej školy. Svoju prácu si vykonáva svedomito, zodpovedne pristupuje k plneniu svojich povinností, deťom je milá, láskavá, v práci je kreatívna. V školskom roku 2014-2015 založila detský spevácky súbor pri základnej škole Nezábudky. Zúčastnila sa s ním na rôznych speváckych súťažiach. Najväčší úspech dosiahli na súťaži Kysucký talent, kde získali cenu diváka v roku 2015. So speváckym súborom sa zúčastňuje na podujatiach obce, ktoré deti svojimi vystúpeniami obohacujú a spestrujú. Napríklad hodové slávnosti, deň úcty k starším, jasličková pobožnosť, deň matiek, uvítanie detí do života. Svoje ocenenie si prevezme aj doktor Milan Krížan. Milan Krížan vyštudoval v Banskej Bystrici Univerzitu Mateja Bela učiteľstvo všeobecných vzdelávacích predmetov v kombinácii fyzika a technika. Na základnú školu v Zborove nad Bystricou nastúpil 1. júna 2004, kde sa ujal hneď informatiky ako správca siete, úspešne absolvoval aj kurz na správcu počítačových systémov a tiež rekvalifikačný kurz na prácu s výpočtovou technikou. 11. mája 2007 sa stal doktorom pedagogiky úspešným obhájením rigoróznej práce na tému multimédia vo vyučovaní predmetu technická výchova na 2. stupni základnej školy. Štúdiu informatiky sa neustále venoval a nakoniec absolvoval špecializačné kvalifikačné štúdium informatiky pre 2. stupeň základnej školy v roku 2009. Vedomosti si neustále rozširuje, v roku 2010 absolvoval ďalšie špecializačné vzdelávanie v oblasti informatiky. Od začiatku je platným členom kolektívu. Pomohol vypracovať všetky projekty, ktoré sme doteraz na škole realizovali. Vo svojom voľnom čase sa rád venuje hudbe, obľúbeným nástrojom je basgitara a gitara, turistike a cyklistike, rád číta, pozerá dokumentárne filmy.
túto chvíľu odovzdávam aj slovo pánovi Milanovi Krížanovi, aby sa poďakoval za všetkých dnešných ocenených. Vážený pán primátor, vážení páni starostovia, milé kolegyne, kolegovia, vážení hostia. Chcel by som sa vám poďakovať nielen za nás, čo sme stali tu na pódiu, ale za nás, za všetkých učiteľov, za to, že ste takýmto spôsobom preukázali, ako si ceníte a ctíte prácu učiteľov. Práca učiteľov nie je jednoduchá. Mnohí z vás iste povedia a môžu považovať za pravdu, že je to práca, ktorá je náročná na to, aby bol človek tvorivý, aby neustále každú jednu hodinu urobil pre žiakov niečo zaujímavé, aby to nebolo pre žiakov jednotvárne, aby neustále sme prichádzali s niečím novým. A po istej dobe človek začína strácať dých a musí nejakým spôsobom znova načerpať síl. Toto sú udalosti, ktoré zasa nám pomáhajú, aby sme tie síly načerpali. Preto by som sa ešte raz chcel poďakovať teda vám všetkým za to, že takýmto spôsobom oceňujete prácu učiteľov. Ďakujem. Darček sme si pre vás pripravili výbornú cymbalovú muziku Mirka Balogu, ktorý zahrá na husliach, akordeón Peter Hrubý, cymbál Desider Axman, kontrabas Michal Kvitkovský. Ja vám prajem v tejto chvíli príjemný a ničím nerušený umelecký zážitok. Thank you.
Thank you.